A opäť je to tu. Pozývame vás 21. novembra na Noc divadiel u nás v Semerove. Predstavíme vám ženský zákon. Čaká na vás zimná rozprávka Mrázy. Vypočujete si hudobnú skupinu Four Sounds. Zahráte si s hercami na doskách. A budete sa s nami baviť a tancovať až do rána. Tešíme sa na vás!